Kamilko, čo dneska nevysíla nič? Písky dole pôjdu. Na východe? Fú, na východe zatiaľ ne. Zatiaľ nás nepozvali z tamto. Marek, tuším. Počkaj, ja čo? A viete, čo je naj, čo sa mi stalo? Vymazal som si kalendár, kde som mal termíny. Ale našťastie moja žena zapísala. Dúfam, že sú všetky. Ale hento do toho Ružomberku, čo tam aj kača počkaj, ide. Počkaj, však ja to zistím. To mi nikto nepotvrdil. Tých 690. Áno. To máme, napíš. Mama, nemám to podúkalo. Práško, neviem, kde to je. Áno, 16. marca. Dokedy je Kamilko na tréningu? Vodu granule. Nevidí si to sami. Thank you.
Vykričníkmi? Nevidel som to. Aha. Kde prosím Helgat? Ktorý? Ktorý Helgat? Však som obmedzená, inak by som poslala leva. Ty už neposílaj nič, Lala. Ty to nechaj na dueli.
zapálíme jednu, priateľa, pokecáme. Pojdu písky dole. No. Nebudem sa ženiť ešte. Máš čas. Večer duel s Bubíkom. A už je doma Bubík? Samko náš. Pol 8, už musí byť doma. Silala, ne? Čo? Lala je moja moderátorka. Si? Jak dlho hráješ na harmoniku? Od malička, ale nevenujem sa tak tomu. To len tak, na doma viacej.